Ahojte, ja som Táňa a dneska si spolu zacvičíme veľmi jednoduchý, plynulý yoga flow na uvoľnenie celého tela. Začneme tým, že sa presunieme najprv na všetky 4 a potom si pomaly sadneme na päty, natiahneme ruky pred seba a uvoľníme čelo do podložky. Najprv skľudníme naše myšlienky. Budeme dýchať štvorcové dýchanie. Nádych na 3, zadržíme na 3, potom vydýchneme na 3 a nakoniec opäť zadržíme na 3. Nádych 2, 3, zadrž 2, 3, výdych 2, 3, zadrž 2, 3, nádych 2, 3, zadrž 2, 3, výdych 2, 3 a zadrž 2, 3, nádych 2, 3, zadrž 2, 3, výdych 2, 3, zadrž 2, 3. Nádych 2, 3, zadrž 2, 3, výdych 2, 3, zadrž 2, 3. A teraz chvíľu necháme priebeh prirodzenému dýchaniu. S ďalším nádychom sa vytlačíme do polohy na 4. Upravíme ruky tak, aby boli pod našimi ramenami, kolená priamo pod našimi bedrami. A s ďalším nádychom prehneme chrbát smerom dole, pohľad smeruje hore. A s výdychom sa vyhrbíme, oddialíme lopatky od seba. S nádychom opäť prehneme chrbát. S výdychom sa vyhrbíme. Nádych, prehneme chrbát. Pokračujeme svojím tempom. Posledný krát nádych. A s výdychom zastaneme v neutrálnej pozícii. S ďalším nádychom vystrieme pravú ruku smerom dohora, otvoríme hruď. A s výdychom prejdeme popod naše telo smerom doľava. A ľavú ruku vystrieme dopredu podložky. Uvoľníme sa a dýchame. Nádych, s výdychom položíme ľavú ruku do podložky, pravú ruku opäť vystrieme, nádych a výdych, pravá ruka do podložky. S ďalším nádychom zodvihneme ľavú ruku smerom hore, otvoríme hruď a s výdychom prejdeme popod nás, ľavou rukou smerom doprava a pravú ruku vystrieme smerom dopredu podložky, uvoľníme sa a dýchame. Nádych a s výdychom položíme pravú ruku do podložky. S nádychom otvoríme hruď,
opäť doľava a s výdychom položíme obidve ruky do podložky. Prekráčame rukami smerom dopredu podložky a uvoľníme našu hruď aj s bradou do podložky. A snažíme sa, aby naše kolená boli ohnuté v pravom uhle. Cítime, ako sa nám otvárajú ramená. S každým výdychom padáme čoraz viac do podložky. A s ďalším nádychom pretlačíme panvu smerom dopredu. Položíme ju do podložky aj spolu s bruchom. Ruky položíme do podložky tak, aby sme mali lakte ohnuté v pravom uhle. Lopatky priblížime jednu k druhej. S nádychom zakloníme hlavu smerom dozadu. Odtláčame bradu od hrude. A s výdychom brada ku hrudi. S nádychom opäť zakloníme hlavu. A s výdychom uvoľníme hlavu. Pokračujeme ešte dvakrát. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. S nádychom zastaneme hlavou v neutrálnej pozícii a s výdychom sa vytočíme smerom doprava, až kým si nevidíme našu ľavú pätu. S nádychom na stred a s výdychom sa vytočíme doľava, až kým nevidíme našu pravú pätu. S nádychom na stred, s výdychom doprava. Naše brucho ostáva v podložke. S nádychom na stred. Pomáhame si iba našimi ramenami. Nádych na stred, ešte raz doprava. Na stred, doľava a na stred. Uvoľníme sa do podložky a ruky priložíme pri telo a následne prepletieme prsty ponad náš zadok. Tí, ktorým to nejde, ruky pokojne môžu nechať pri tele a snažia sa vytlačiť hruď čo najviac. Aktivujeme sedacie svaly, zacneme brucho, nohy ostávajú v podložke, otvárame hruď, dýchame. A uvoľníme sa, položíme dlane smerom do podložky pod naše čelo a čelo položíme na ne. Následne dlane položíme vedľa našich rebier, špičky zaprieme do podložky a vytlačíme sa hore smerom do dosky, do plenku. Napravíme ruky tak, aby boli pod našimi ramenami. Vytlačíme náš spodný chrbát smerom dohora. Držíme a dýchame. Sme pevní ako taká doska. Urobíme veľký nádych a s výdychom vytlačíme panvu smerom dohora a prejdeme do dole pozerajúceho psa. Nohami môžeme mierne
pristúpiť dopredu. Snažíme sa mať vystretý chrbát. Ak to nejde, tak mierne pokrčíme kolená, pomôžeme si. Môžeme poprešlapovať z jednej nohy na druhú. S ďalším nádychom vystrieme pravú nohu smerom dohora a otvoríme panvu smerom doprava. Nadýchneme sa a s výdychom prejdeme pravou nohou popod naše telo smerom doľava. Položíme bok nášho chodidla na zem a pomaly sa posadíme. Pravé chodidlo prisunieme k nášmu ľavému vnútornému stehnu. Koleno sa snažíme mať položené čo najviac na podložke. S nádychom zodvihneme ľavú ruku nad hlavu a s výdychom si chytíme palec na ľavej nohe. S nádychom zdvihneme pravú ruku nad hlavu a s výdychom prejdeme s ňou smerom doľava. Cítime naťahovanie v pravej časti nášho trupu. S nádychom zdvihneme obidve ruky nad hlavu a s výdychom ich uvoľníme do podložky. Zodvihneme pravé koleno, necháme chodidlo položené v zemi. S nádychom zodvihneme ľavú ruku a s výdychom položíme ľavý lakeť z vonkajšej strany nášho pravého kolena a vyrotujeme sa smerom dozadu, doprava. Pravá ruka za chrbtom, pohľad smeruje ponad naše pravé rameno. Dýchame. S nádychom priložíme ľavú ruku k pravej a pravú nohu k ľavej. Prejdeme do dole pozerajúceho psa. Natiahneme sa. S nádychom zvihneme ľavú nohu dohora. Otvoríme panvu smerom doľava. A prejdeme ľavou nohou popod naše telo smerom doprava. Položíme chodidlo na zem a pomaly sa posadíme. Prisunieme ľavé chodidlo k pravému stehnu, vystrieme sa. Koleno položíme do zeme. S nádychom zodvihneme pravú ruku nad hlavu. S výdychom chytíme náš pravý palec na nohe. S ďalším nádychom prejdeme pravou rukou ponad našu hlavu smerom doprava a naťahujeme ľavú stranu. S nádychom zodvihneme obidve ruky ponad hlavu.
S výdychom ich uvoľníme do podložky, zodvihneme ľavé koleno, chodidlo o sebe v podložke, koleno pokrčené. S nádychom zodvihneme pravú ruku a s výdychom položíme pravý lákeť z vonkajšej strany nášho ľavého kolena. Vyrotujeme sa smerom dozadu. Pohľad smeruje ponad naše ľavé plece. S nádychom priložíme pravú ruku k ľavej a ľavú nohu k pravej, do dole pozerajúceho psa. Ponaťahujeme sa. S nádychom vystrieme pravú nohu smerom dohora a s výdychom vstúpime medzi naše ruky. Vytočíme ľavé chodidlo do 90 stupňov. Zodvihneme sa hore. Vystrieme ruky do strán, tak aby boli paralelné s podložkou. Otvoríme panvu. A pohľad smeruje za našou pravou rukou. Držíme. S nádychom položíme ľavú ruku na ľavé stehno. Pravou rukou prejdeme ponad hlavu. A s výdychom pravá ruka na pravé stehno. Ľavou rukou prejdeme smerom doprava. S nádychom opäť ľavá ruka na ľavé stehno. Pravou rukou prejdeme dozadu. A s výdychom lakeť ku kolenu. A ľavá ruka smerom doprava. S nádychom opäť dozadu. Pohľad smeruje za našou pravou dlaňou. A výdych opäť dopredu. Pohľad za ľavou dlaňou. Posledný krát nádych dozadu. Výdych dopredu. S nádychom spustíme ruky do zeme. Naša noha je medzi rukami. A s výdychom priložíme pravú nohu k ľavej. Opäť do dole pozerajúceho psa. Dáme si 2 nádychy, 2 výdychy. S nádychom vystrieme ľavú nohu dohora. A urobíme veľký krok medzi naše ruky. Otvoríme pravú nohu na 90 stupňov, vytlačíme sa hore. Vystrieme ruky tak, aby boli rovnobežné s podložkou. Pohľad smeruje za našou ľavou rukou. Dýchame. S nádychom pravá ruka na pravé stehno, ľavou rukou prejdeme smerom dozadu. A s výdychom ľavá ruka na ľavé stehno, pravou rukou prejdeme smerom dopredu. Nádych opäť dozadu. Výdych dopredu. Nádych dozadu. Výdych dopredu. Posledný krát nádych dozadu. Výdych dopredu. Spustíme ruky do podložky a s výdychom prinožíme ľavú nohu k pravej do dole pozerajúceho psa. S nádychom položíme kolená do podložky, sadneme si na päty
a vystrieme jednu nohu po druhej. S nádychom vystrieme ruky ponad hlavu a s výdychom sa spustíme smerom k našim nohám. Kdekoľvek dočiahneme, iba úplne uvoľníme hlavu. S nádychom sa opäť posadíme a pomaly stavec po stavci si ľahneme do podložky. Následne pokrčíme kolená, chodidla dáme blízko našich sedacích svalov, tak aby sme si končekmi prstov dočiahli na naše päty. Nadýchneme sa a s výdychom vytlačíme panvu smerom dohora. Stiahneme sedacie svaly. Držíme, dýchame. Môžeme skúsiť prepliesť naše prsty. Poriadne vystrčiť hruď. Uvoľníme ruky, dlane smerom do podložky, stavec po stavci, uvoľníme chrbát, položíme sa do podložky, vystrieme iba ľavú nohu, pravú ruku vystrieme smerom doprava, chytíme si ľavou rukou pravé koleno a potlačíme ho smerom doľava. Pohľad smeruje doprava za pravou rukou. Spokojne môžeme zatvoriť oči, precítiť naťahovanie. Pravé plece prilepené k podložke. Ľavá noha vystretá. S nádychom položíme pravú nohu do podložky, pokrčíme ľavé koleno, vystrieme ľavú ruku smerom doľava, chytíme si ľavé koleno pravou rukou a potlačíme ho smerom doprava, do podložky. Ľavé rameno, ľavá lopatka ostáva prilepená a pohľad smeruje doľava. Prípadne pokojne zatvoríme oči a precítime naťahovanie. S nádychom uvoľníme, vystrieme obidve nohy, necháme medzi nimi asi tak metrovú vzdialenosť, ruky uvoľníme do podložky, asi tak 10 cm od tela. Dlane smerujú smerom do neba, spomalíme dýchanie. S každým výdychom uvoľníme telo viac a viac. Svaly na nohách, svaly v oblasti panvy, brucha, hrude, rúk,
Uvoľníme svaly aj na tvári, na krku, na chrbte. Sústredíme sa na pomalé zdvíhanie brucha a jeho padanie s každým výdychom. V šavásane sa naša sekvencia končí. Vy môžete ešte pokojne oddychovať ďalej. Alebo sa vrátiť ku svojmu dňu pokojnejší a uvoľnenejší.